Milé dámy, po aprílovom úspechu našej akcie Fit Day sme sa rozhodli urobiť ďalšie podujatie s krásnou myšlienkou opäť niekomu pomôcť. Vidíme sa 17.11. v hoteli Marlen vo Ščadnici od 9. hodiny. Čaká nás deň plný tanca, jogy, hudby a skvelého pocitu pomôcť dvom silným, skvelým bojovníčkam. Ďakujeme všetkým, ktorí túto skvelú myšlienku nezištne podporujú. Babi naše, tešíme sa na vás.